aby som spoznal absolventov bakalárskeho štúdia našej fakulty. Prosím vás, aby ste vykonali slávnostný promočný akt. Považujem si za čest oznámiť vám, vaša spektabilita, v mene profesorov, docentov a ostatných učiteľov Fakulty manažmentu Univerzity Komenského v Bratislave, že absolventi bakalárskeho štúdia splnili všetky podmienky predpísané zákonmi Slovenskej republiky, takže sa im môže na základe ustanovenia paragrafu 52 odseku 5 zákona číslo 131 z roku 2002 zbierky zákonov o vysokých školách vydať diplom o ukončení vysokoškolského štúdia a priznať akademický titul bakalára. Vaša spektabilita. Dovolte mi pri tejto príležitosti v mene absolventov bakalárskeho štúdia Fakulty manažmentu Univerzity Komenského v Bratislave vysloviť sľub. Sľubujeme na svoju česť a svedomie, že hodnosť bakalára, ktorá nám bude dnes udelená, zachováme bezúhonnú a nedotknutú. Vzdelanie, ktoré sme získali na Univerzite Komenského v Bratislave, budeme naďalej prehlbovať a uplatňovať v praktickom živote. V duchu poslania Univerzity Komenského v Bratislave budeme po celý život šíriť myšlienku humanizmu a demokracie, budeme si ctiť slobodu, pravdu a spravodlivosť, riadiť sa svedomím a pocitom zodpovednosti za svoje skutky. Sľubujeme, že Univerzitu Komenského a jej fakultu manažmentu uchováme vo vďačnej pamäti a vždy budeme podľa svojich síl podporovať jej činnosť a záujmy. Vaša spektabilita, uvedomujem si dôležitosť tohto sľubu a verím, že naši absolventi bakalárskeho štúdia vynaložia všetko úsilie, aby ho na každom kroku čestne plnili. Prosím vás preto, aby ste dali súhlas na vydanie diplomov. Vaša honorabilita, vypočul som si s uspokojením vašu správu o odbornej a občianskej spôsobilosti bakalárov našej fakulty a súhlasím s tým, aby im boli vydané diplomy. Vážení absolventi bakalárskeho štúdia, s radosťou prijímam váš sľub, podľa ktorého chcete v budúcnosti rozširovať svoje vzdelanie a zodpovedne vykonávať svoje povolanie. Verím, že na svojich pracoviskách budete úspešne pôsobiť a šíriť dobré meno svojej fakulty a univerzity. Prosím vás, vaša honorabilita, aby ste absolventom bakalárskeho štúdia vydali diplomy. Vaša spektabilita, pri odovzdávaní diplomov dovoľujem si vám zároveň predstaviť absolventov bakalárskeho štúdia našej fakulty. Bakalárske štúdium v študijnom odbore manažment, v študijných programoch manažment alebo medzinárodný manažment úspešne ukončil Eliána Brdová, narodená v Bratislave.
narodený v Čapci. Lucia Grajcarová, narodená v Bratislave. Radovana Tešová, narodená v Galante. Šimon Halčín, narodený v Poprade.